Som ťa nepoznal, že sme ako 2 týždne spolu, tak normálne ťa roztrhám jak žabu. Podľa mňa to je úplne logické, že keď budem ja viacej veci platiť, tak ty budeš doma pomáhať. Umývať kúpeľňu. Umývať kúpeľňu. Úplne mi ho bolo ľúto, si tam sadol na gauč takto, taký zúfalý sa pozeral do podlahy, hovorí, Zlato, toto mi nemôžeš urobiť. Ja na takéto veci nemám čas. On každý večer uprace stôl, na ktorom pracuje a berie to, že pomáha v domácnosti. A ona, že ako my môžeme vôbec spolu fungovať? No však to tak potom vyzerá. To dokáže iba ženská proste prejsť z témy financie na... Dobre, ale budeš umývať kúpeľňu. Ahojte a vítajte pri druhom dieli našej druhej série podcastu On vs. Ona. Vítame vás, pohodlne sa usaďte, zdraví vás Janka. A zdraví vás aj Ondrej. My máme veľmi dlhodobo pripravenú tému, že ako sme sa zoznámili. Aha. A to sme mali už 3 roky dozadu, sme chceli povedať. Ale nevieme, že či to máme vlastne niekedy nahrať, tak keď tak nám napíšte do komentára, že či by ste to chceli. Dneska som si pozeral nejaké podcasty, hej, že čo sa aktuálne deje. Našiel som tam proste podcast, kde 2 chalani spovedali nejakú babu. Potom som prišiel na to, že je to nejaká tanečníčka. A hovorím si, že na toto sa pozerajú mladí ľudia, že to je čudné. Ja neviem, čo som pozeral, keď som mal 20. Všetci vieme, čo si pozeral, keď si mal 20. Čo? Akože obsah pre dospelých? Určite. Tak to pozeráme všetci stále. V tom sa nič nezmenilo. Ale... Už veľa kategórie meníš. To je také sezónne. Bože. Skip. Prečo tejto téme? Minule som to vysvetloval niekomu, strašne sa tiež rehotal, že proste to máš také obdobia, že teraz si idem toto, to je jak v hudbe, potom si ideš toto, vieš, aj to v týchto kategóriách tiež človek si, že teraz som zameraný na túto kategóriu a potom zrazu, že tak poďme teraz to zmeniť. Aha. No by ťa to neomrzelo. Pred asi 5 rokmi môj rovesník mi povedal, že ho nebaví život, že už ho nebaví ani tento segment. A si hovorím, že kamo, to je zle, že to musíš, Ondrej, na to dať veľký pozor, aby toto ťa neomrzelo, lebo to už potom by bolo naozaj zle. A dávaš na to pozor? Dávam. Aké si urobil zabezpečenia? No však striedam tie kategórie. Veľmi dobre, chválim ťa, Zlatko. Neviem, si veľmi šikovný. Myslíš, že tento podcast pozerajú aj chlapi? Máme nejakú štatistiku? Ty kokšo, to neviem. Určite. Ja by som sa chcel chlapov, ktorí pozerajú tento podcast, opýtať, či počúvate svoje ženy. A to musia napísať iba anonymne. A úprimne a ruku na srdce. Lebo ja som včera zažil taký moment, niečo som bol vybaviť s mojou maminou, niekde som bol odviezť, na niečo sme boli dohodnutí a ona mi v zápätí telefonuje. Ja som jej to síce zdvihol, ale ja som vôbec nepočúval, čo mi rozpráva. Ja som bol proste uprostred niečoho, čo som riešil a iba som sa snažil akože... Jediná informácia, ktorá ma z tých sled slov zaujímala, že či je to veľmi akutné, aby som prerušil to, čo robím teraz. Aha. A nechal to tak, alebo môžem jej povedať, že dobre, zavolám ti za chvíľku. Ale vieš, čo je najlepšie? Že ja už ani nerátam s tým, že ma počúvaš. A myslím si, že tvoja mamina to má úplne rovnako podľa mňa. Takže ty nerátaš s tým, že ťa počúvam? Nie. Prosím môjho osobného asistenta, aby si poznačil túto vetu, pretože ju budem v živote ešte veľakrát potrebovať. A ty rátaš s tým, ty tiež to tak berieš, keď mi niečo povieš, že a zase si ma nepočúvala. Ty podľa mňa tiež už máš niekde v hlave. Nerátam. Ja si myslím, že sa rozprávam s racionálne mysliacim človekom a každá informácia, ktorá vyjde z mojich úst, je tak dôležitá, že som vynaložil tú energiu, že ju rozprávam, že očakávam, že na druhej strane bude zapnutý príjimač. Zlato, nechcem ti teraz ublížiť, ale väčšina tvojich informácií je absolútne nepochopená z mojej strany. Jak sa to prejavuje? Nič, ja to hodím do koša, do spamu. A pokračujem vo svojom dni ďalej. To bolo napríklad čo? Tak ty mi niekedy dávaš úplne že zbytočné informácie, s ktorými ja nemám ako narábať. Ja tebe? Áno. Chápeš? Jak to bolo v tom onom filme, že Ježiško ma proste do svieka. Vidíš? Panenko Márie Podsrpenská. Vidíš? Čo? Napríklad, aká kategória informácií je absolútne zbytočných? No napríklad rady.
To úplne Rady ignorujem. do života. Rady do života úplne ignorujem. Ale neignoruješ, lebo ja ťa potom pristihnem ako ob mesiac, To na to prichádzam sama. ob 2, potom to, vieš, tak, že... Nebudem sa tváriť, že som ťa počúvala, ale akože robím si to po svojom. Nie, to časom, lebo vieš, niečo aj poradím, že aby niečo robila inak a ona... Máme obmedzené, že jedna rada denne, maximálne. A ty ju vyčerpáš hneď, jak sa zobudíš. To už som sa naučil, že to je limit. A ty začneš mi sa ma pýtať ráno. No lebo tak... To ako... Ale ja vstávam o 6 ráno. Ja vstanem, rozmýšľam, jak sa volám, kde som, aká je planéta, čo je proste za rok. A ona sa ma opýta, že mám dať kevkový krátky alebo dlhý rukáv. A ja, že what? Ale ja vstávam o 6 ráno. Ty vstávaš medzi 10 a 11 a si zober, že za tie 4 až... Ja každé ráno vstávam o 7 Ale ja hodín. sa bavím o víkende. Tak víkend. A ja mám medzi tým, no tak ráno cez týždeň sa ani nerozprávame, však to je rýchlo do škôlky. Ale ja vstávam o 6 ráno, ja mám 5 hodín, kedy vo mne kypia otázky. Ja to potrebujem už dať zo seba von. Večer je čas na otázky. Večer, Však to kedy mi ide hlava. A to ti dávam otázky predtým dňa. Mne za tých 5 hodín nabehnú nové a nové otázky a ja ti ich potrebujem položiť. Za jakých 5 hodín? No kým spíš ráno, od tej 6 ráno do tej 10, 11. 7, 8, 9, 10, to sú 4 hodiny. No, 4 až 5 hodín teda. To je, vieš, koľko to je otázok a to, že ty sa ráno zobudíš a ja sa ťa spýtam, že ideme na obed niekam, alebo mám variť, to je úplne racionálna otázka, alebo však je 11 hodín, treba konať. A ty na mňa pozeráš, kde. Možno keby si prišla a opýtala sa, že chcem sa ťa za pol hodinu opýtať na túto vec. No to by si, ty sa otočíš na druhý bok, dáš si druhý sníček a toto vôbec. Aj by si povedal, presne o tomto som sa rozprávala s tvojou maminou, že ty si taký, že za tebou, keď človek príde a povie ti, že za hodinu, alebo že zajtra budem potrebovať, tak povieš, to teraz mi s tým daj pokoj, ja mám dôležité veci, to mi povieš potom, keď bude treba. A keď za tebou prídem, keď je treba, tak poviem, zlato, potrebujem ísť, a to mi musíš dať skôr vedieť, to ja teraz už mám iné veci. Takže tam toto ani na mňa nechod s týmto tam, ani tak, ani tak. Viete, čo je veľký problém podľa mňa aj vo vzťahu, aj medzi ľuďmi všeobecne? Že každý sme iné typy. Napríklad ona večer, jej už hlava nejde a mne šrotuje až večer. Ja zase ráno neviem úplne sa zorientovať. Ona ráno naspidovaná, už by chcela ona. A proste, ako my môžeme vôbec spolu fungovať? No však to tak potom vyzerá. Tak to presne potom vyzerá. Ale tak ja si myslím, že sme na tom už fajn. Ja som sa naučila, vieš čo si myslím práve, že moje ranné otázky vystriedalo naše dieťa, ktoré sa ráno zobudí, skáče po tebe, tam čo, zlaté ranné otázky, on začne skákať po hlave a do toho, tatino, a vieš aká, že mám zlatého bakulkana a blablabla. A potom to všetkom, čo ráno na teba padne táto smršť, tak potom ja prídem a spýtam sa ťa, urobím ti raňajky? Ale prosím. Ježiš, to keby teraz klamstvo bolo horelo, tak tu vybuchneme. Dobre, tak tak sme vybuchli teraz. Dobre, tak spýtam sa ťa niečo iné, napríklad. No, urobím ti. Kedy ty si mi robila raňajky? Fake ass bitches. Ja ti robím tak často raňajky. Ty raňajkuješ... No možno si mi robila raňajky za celý život. Ty rozmyslíš si, čo povieš. Ty raňajkuješ neviem, polievočku. či by som musel použiť 2 ruky. Ty raňajkuješ polievočku a obed s nami, čiže robím ti raňajky. No takto. A koľkokrát som ti vianočku doniesla. Ty buď rád, že raňajkuješ obed. Buď rád. Iná žena by ťa hnala z tej postele o tej 6 ráno. Ty spíš do 10, do 11 a ja ťa zobudím na obed. Zlatko, ideš sa najesť? Podotýkam, že to je tak raz do mesiaca, hej? Nedávaj mi zbytočné otázky. Raz do mesiaca sa vyspím do 10, lebo som predtým celý týždeň spal po 4 hodiny. Tak vieš čo, ja ťa začnem budiť o 6, aby si o 10 už mohol odpovedať. Na moje vieš čo, čo keby sme sa dohodli, že ja nebudem spať vôbec? To je dobrý nápad. Na čo ja vlastne spím? Konečne by sme mali všetko ja si myslím, že času, aby sme mohol by som v porobili. noci poupratovať napríklad, povysávať. A ráno by som nebola nervózna. No, a vyumývať kuchyňu. No. A mohol by som povešať prádlo, alebo čo by sme ešte mohli? Kúpeľňu by som mohol umyť. No to si bal. Včera či týždeň dozadu sme sa bavili, že začneš umývať kúpeľňu ty. No, my minulé rozprávky sa bavili čosi o... Si povedal, že čo o financiách. A ona mi hovorí, dobre, ale budeš umývať kúpeľňu. Ja, že
Ja, že čo? Toto Ja to dokáže iba ženská proste prejsť z témy financie na... Dobre, ale budeš umývať kúpeľňu. Nie. Čo to My sme sa bavili, že ja budem... To úplne neuverím. Ja som normálne, ako keby som ťa nepoznal, že sme ako 2 týždne spolu, tak normálne ťa roztrhám jak žabu. Nie, my sme sa, aby som vás uviedla... uviedla... Ondrej, kľud, pohode, to dáš. My sme sa bavili, že rozdelíme si financie tak, aby sme platili, aby to vychádzalo nejako rovnocenne, alebo tak, no proste, nejak sme si chceli utriediť financie, však budeme mať podcast asi aj o financiách, tak tam to rozoberieme nejak do hĺbky. A zistili sme, že proste to je voči mne nefér, lebo ja sa sama teraz starám o tú domácnosť, skrz to, že ty chodíš do roboty. Si viac v robote. Si častejšie v robote než ja. No a tým, že by sme akože preniesli výdavky na mňa, tak som povedala, že tak dáme v úvodovkách výdavky tie pracovné povinnosti aj na teba. Nech to je fér. Čiže podľa mňa to je úplne logické, že keď budem ja viacej veci platiť, tak ty budeš doma pomáhať. Umývať kúpeľňu. Umývať kúpeľňu. A to je iba prvá vec, čo som ti dala. Skoro si sa tam rozplakal. Ja nemôžem umývať kúpeľňu. Nech každý robí to, čo je, v čom je dobrý. Ja som není dobrý v umývaní kúpeľne. Úplne mi ho bolo ľúto, si tam sadol na gauč takto, taký zúfalý sa pozeral do podlahy, hovorí, Zlato, toto mi nemôžeš urobiť. Ja na takéto veci nemám čas, mne tam stojí robota. Nie čas, ale proste, ja ani neviem, jak sa kúpeľňa umýva. Naučíš sa. A prečo by som to robil? Dáš si do YouTube, ako umyť kúpeľňu, vybavené. To nie je také ťažké, Zlato. Ty budeš chodiť prezúvať pneumatiky na auto? Ale toto presne som sa so sestrou smiala, lebo s ňou som to už samozrejme riešila. Ježiš, to naozaj to som nečakal. Lebo pozdravujem sestru. Aj maminou? Áno, samozrejme. Pozdravujem aj svokru. Hlavný dozor. Dobrý deň, svokra. Hlavný dozor. Lebo človek ti dá proste, že každý deň alebo každý týždeň sa robí niečo takéto a ja mu hovorím, že lebo takto, Ondrej mi povedal, že ale to sú není veci, čo robíš každý deň v domácnosti. Toto ma tak naštartovalo, hovorím, jak? Že každý deň buď umývate kuchyňu, riady do myčky sa dávajú pravidelne, buď perieš, alebo potom tam príde vysávanie. Kuchyňu upratujem, dávam do myčky. Ticho. Vyberám. Nerobíš také veci. Chodím s košom. Ty chodíš iba s košom, z toho, čo si vymenoval. Upratujem po tebe topánky. No, upratujem po tebe kuchyňu. No to určite. Vždy, keď potrebujem čistý nožík, musím si umyť. Počuj, teraz sa mi do toho nepleť. Alebo musíte proste umyť mikrovlnku, chladničku. No proste každý deň musíte urobiť niečo, aby ten byt bol udržiť. Minule som celú noc umýval. Ticho. To bolo rok dozadu. Mrazničku. Rok dozadu. A vždy, každý deň sa nájde niečo. Aj to si ma chcel zabudiť, keď si tú mrazničku umýval. A vždy sa nájde niečo, čo musíte doma urobiť, aby ten byt bol udržiavaný. A on mi hovorí, že ale aj ja každý deň niečo robím. Hovorím, že a čo také? A on že no, napríklad chodím na poštu. Ľudia, ja som sa tam skoro poštala. Čo som povedal? Že chodíš na poštu. Čo som vôbec nepovedal? Povedal si mi, že chodíš na poštu a na úrad. No všeličo za nás vybavujem. To ani ty nevieš, ja ti to ani nehovorím. Na čo by som ti to hovoril? Ja to ja nebudem míňať energiu na to, aby som ti reportoval, čo som ja všetko... Ja to hodím za hlavu a robím si svoje veci. No tak to urob takto aj s tou kúpeľňou. Umyj tú kúpeľňu a hoď to za hlavu. Však dobre, ja môžem umyť kúpeľňu. Rovnako tak môžem stať aj o 6 ráno. No dobre. Ale zobudím sa až o 10. No však áno, akurát na tie moje otázky. A aj kúpeľňa bude tak umytá. Dobre, nevadí, hlavne, že sa budeš snažiť. Ja to potom za teba opravím. Hlavne, že budeš trpeť. Áno. Že budeš trpeť, nie snažiť. Snažiť, prosím ťa, v ženskom svete snažiť, veď to není veličina. To je fiktívna chlapská hlúposť snažiť. Tak ale... Kto kedy ocenil, že sa chlap snaží, preboha? Ty sa snažíš jak debil celý deň, večer prídeš domov o 11 a si ten najväčší debil, že si nebol doma, alebo hoci čo iné proste. A ty si po celom dni povieš, what the fuck? To není pravda, však prídeš domov a vždycky ťa s kejoukom vítame, že jaký sme radi, že si prišiel domov. Nikdy ti nikto nepovedal, že si debil doma, ani sme ťa tak neonajú. Ale sem tam dal najavo. Tak iba keď som mala krámy, ale tak to sú také veci, vieš. Aj ty si taký, to je taká tá ženská náladovosť, ale
vieš čo je najhoršie? Že furt sa hovorí... A myslíš, že chlapi nemajú nálady? No práve to idem povedať. No. Že furt sa hovorí, že ženy sú náladové, neviem čo, ale podľa mňa, že ty si viac náladovejší než ja. Lebo ja si to vždy priznám. Čo? No lebo my to v našom vzťahu berieme tak, že ja som tá náladová, tá drama queen, ale podľa mňa to je preto, lebo ja som s tým v pohode, že ja si poviem, že áno, som náladová, 1 hodinu som smutná, potom sa niečo stane, som šťastná, napríklad si zapalím sviečku alebo čo, ale ty si náladovejší ešte viac než ja. A jak sa to prosím ťa prejavuje? Ty si pracovne náladový. Čo? Ty si pracovne náladový, lebo my napríklad, že niekam ideme, všetko je v pohodičke, náladička, príde ti nejaká správa a zrazu počkaj, teraz na mňa nehovor. Zostaneš vytočený na niečo a povieš mi, nechaj ma tak, 5 minút ma nechaj, potom bude zase všetko v pohode. Ale keď je tam niečo, aký urgent v práci. Áno, tak ja ťa nechám tú polhodinku a za polhodinu prídem asi zase v pohode. No. Že zmenila sa ti nálada. Lenže ja keď že mám takúto chvíľku, že niečo ma nahnevalo. A teba nikdy niečo nevytočí? Áno, však práve hovorím, že ja keď mám takúto chvíľku, že ma niečo nahnevalo. Tak si 3 dní nasratá. Nie, ale prečo som 3 dní nasratá? Lebo tú polhodinu ma nikto nenechá, ale všetci za mnou chodia. Čo ti je, mamča? Ty si smutná? Nemôžeš byť smutná, však máme spoločný deň. A prečo si zase nasratá? A za tebou takto nikto nechodí. Teba vždycky necháme tak, že proste tak nech si urobíš. Tak by si možno mala povedať, nechajte ma polhodinku. Ono to prejde. Ale ja si myslím, že by to nefungovalo. Čo fungovalo by to? Určite áno? by to fungovalo. Tak to môžeme vyskúšať. Aj vyskúšame. Dobre. No a keď sme pri tej náladovosti, tak jeden z vás nám napísal na Hero, že ahojte dvojka, ako sa vyrovnať s partnerovou náladovosťou, hlavne prvé dni PMS? Odísť. Akože zo vzťahu? To budeš mať vždy mimo republiku. 28-dňový vzťah, dlhšie sa nedostaneš. Mimo republiku. To inak málo z vás vie, keďže Ondrej dosť cestuje, točí tie vlogy a tak ďalej, že on si prispôsobuje tieto svoje výlety a kupuje letenky podľa môjho menštruačného kalendára. Prosím pekne. Je to náhoda. Není to náhoda, už som to prekúkla, pochybujem, že tieto letecké spoločnosti dávajú lacnejšie letenky, keď mám PMS-ko. Myslím si, že je to účelové a myslím si, že to je dobré. Áno? Určite. Akože blbé pre Kevina, lebo on si to odsere doma so mnou. Je ti lepšie samej? Ne? Tak vidíte, chlapi, zoberte sa na pivo. No ty mňa napríklad strašne ma irituješ, keď mám mať krámy. Akože, strašne. Ty mojou existenciou. Však alebo dýchaním. Teraz napríklad mám svoje dni a mňa to tak vytača, keď tu kašleš. Ja to neviem. Ja to neviem opísať. Fakt, že ja keď započujem to a takéto chrchanice, inak by mi to bolo jedno, poviem si, však je chorý nič. Ale keď mám krámy, to je pre mňa niečo neuveriteľné. Alebo keď hoci čo urobíš, alebo keď okolo mňa prejdeš po chodbe, že na tej chodbe nemám miesto, tak keď mám PMS-ko, mňa to vie tak vytočiť, že proste mi to vadí. Inokedy si také veci ani nevšímam, že akože sme doma v pohode, ale keď mám to PMS-ko, mňa také veci vytáčajú aj o tomto. Myslím si, že však aj tú kúpeľňu sme teraz riešili skrz to, že som mala PMS-ko, že proste strašne veľa vecí má zbytočne iritujú a mne vyslovne až vyhovuje, keď som vtedy sama, vieš? Aha. Že mám pokoj proste. Tebe to vyhovuje, že chodíš preč, keď mám PMS-ko? Ale akože naozaj je to úprimne tak, že to nie je naplánované. Neverí ti to tu nikto. Dobre. Som si úplne že istý, že keby ti to vadilo, tak to viem. Že som preč. A keďže akože nedostávam k tomu feedback, tak si hovorím, že je ako v pohode. No. A čo je taká najväčšia rada podľa teba, že ako sa vyrovnať s tou náladovosťou u partnera? Čo by si odporučil, keď má niekto takú frajerku, čo mení nálady každú hodinu? Čo sú asi všetci, čo majú frajerku? Zvyknúť si na to. Taká rada, zvykni si, život je ťažký. Áno. No takto, na začiatku vzťahu som mal tendenciu ísť s tebou do toho konfliktu. Že nechať sa ako keby nalákať na tú pekelnú cestičku, že ja teraz budem reagovať. Ale život ma naučil, že ty proste máš ako keby tie svoje dni, kedy si vyrýpačná, proste uštipačná, hrozne proste máš chuť ako keby
že kde by som ti ešte, no ty dobre vieš, že kde, ale kde by som akože ešte ísť po tej tenkej hranici a netváriť sa, že som zákerná, ale aj tak akože stláčať tie pomyselné citlivé body tomu chlapovi. A ja si poviem, nie, Ondrej, pozor, toto je skúška. A čo napríklad? Toto je skúška, ty to absolútne teraz ignoruj, nadýchni sa. Vydýchni, ujde ti to z hlavy, nemyslí na to, vyšumí to, ty sa sústreď sa ďalej. A proste pokiaľ to nedáš 10 krát po sebe, čo už si sa naučila, že tiež nie je úplne dobré, tak si myslím, že to prejde úplne v pohode. Vyšumí to a ja si o 3 dní poviem, že aký mám pekný vzťah. Ale tie 2-3 dní treba ako počkať. No. Aha. Lebo tam to je akože také, že si povieš, že kam. A napríklad čo? Dobre nám je, zdraví sme, peniaze máme, všetko je v poriadku. A ona tu musí proste rýpať, ty kokos. Však nech sa nenudíme. A sústrediť sa na tú jednu poslednú vec, ktorú ešte nemáme dotiahnutú do dokonalosti. A čo napríklad? Povedz mi nejaký príklad. Ja neviem proste. Ja neviem, ja som to tak vytesnil, že ja ti neviem povedať. Ty mi povedz, ty vieš, čo sú tie... Povedz mi, dajme návod ženám, že 10 bodov, čo chlapom urobiť, aby ste ich immediately vytočili. Okamžite vytočili. No poď. Joj, no počkaj, toho by bolo. No poď, to viem, že to veľmi dobre vieš. Napríklad, keď chceš vytočiť chlapa, áno, napríklad na mňa veľmi dobre funguje vždy. Na teba strašne funguje slovičko, keď poviem, že vždy. Že... Vždy robíš niečo a ja že prosím. No. 67 krát som niečo skúšal robiť a urobil som to dobre. Jedenkrát to poseriem, lebo sa mi niečo popri tom stalo. Vždy to takto spravíš. A ja že what the fuck? No vždy a nikdy, tieto slovička, ale tým už sa začínam aj ja vyhýbať, pokiaľ sú není na mieste. Okay. Keď poviem, že nikdy si neumýl záchod, tak nikdy si neumýl záchod. Podľa mňa v ženskej hlave to funguje tak, že teraz, že hádka, vieš, a teraz jak ten milionár. A že začne to tam týka, čo by sme použili, akého žolíka teraz, že ideme na to zľahka, dáme len nápovedu publika. Ale keď už ide do tvojho, tak 50 na 50. Tak to záleží samozrejme od tvojej reakcie, vieš? Keď ideme do hádky s tým, jak do boja úplne. Keď ideme tam taká prístrojová doska so 18 čudlikmi a že tuto sú len také, potom tuto sú také už horiace. Ja ťa práve, že veľmi šetrím. By si sa čudoval, ja ťa veľmi šetrím. Že používaš len tuto také tie... Teraz, minulý týždeň, jak sme presne riešili tú kúpeľňu, tam už som ťa nešetrila, lebo tam si povedal, že nemôžem každý deň upratovať to isté, že to nedáva zmysel. Pamätáš si niečo také spôsob, že nemôžem doma každý deň upratovať, že to neveríš tomu. A to ma vytočilo, tak tam som do teba išla. No kúpeľňu každý deň nie, ale tak každý deň niečo v tej domácnosti musíš upratať. Tak to je jasné, to robím aj ja predsa. On každý večer upracie stôl, na ktorom pracuje a berie že pomáha v domácnosti. A ona príde s prázdnym balíkom čipsov a takto mi to tam na ten uprataný stôl. No nech sa páči. A takto fungujeme, ale opačne, ja upraciem celý byt a ty prídeš a takto mi tam hodíš tie trenky. Ja upracem celú kuchynskú linku a ty si tam urobíš chleby. Takto fungujeme. To robíš ty mne, ja si tam upracem, že idem si nakráť Vianočku, 10 minút tu tam po tebe, čistím, čo si tam nehala a ty prídeš a dáš mi tam takto hrniec na tú dosku, že čo je, však som si to tu teraz pripravoval. No, vidíš to. A tebe to vadí, keď to urobím na 2 príkladoch a ty mi to robíš v celom. Ja si myslím, že človek strašne subjektívne vníma, že to, čo sa deje práve jemu. Napríklad. Ty si myslíš, že ja ti vždy pokazím tvoju upratanú kuchyňu, kúpeľňu, hocičo, zafrkané zrkadlo, neviem čo všetko, hej? Ale zase ja si myslím, že, ja neviem, upratal som auto a ohryzok tam dá, alebo niečo, čo tečie, niečo, čo tečie, dá do koša, potom ma s tým pošle to vyhodiť a ja to takto chytím a takto po výťahu mi z toho mlieko tečie a hovorí, Pane Bože, jak by som jej povedal a nemôžem, lebo dneska som jej už niečo hovoril, tak si to musím nechať až na zajtra, hej? A potom na to zajtra zabudnem, hej? Že hovorím, Zlatko, prosím ťa, však nedávaj tie veci, čo tečú do koša, lebo ty ma s tým potom pošleš a suseda na mňa takto vo výťahu kúka. No tak si to umí po sebe, ale toto tiež ty ideš s mokrým košom a potom mi napíšeš, ale ja tam nedávam nič, čo tečie, prečo by som to utieral
po sebe. Právnika poprosím. Námietka. No, ty ideš s tým mokrým košom, ty to vyhodíš. To nie je mokrý koš, to je smradlavý, mazlavý, hnusný. Ale ty nie, že by si mi napísal, že Zlatko, vytiekol kôž, podaj mi servítky, umiem to. Ty mi napíšeš, chod to umyť. No ty si to umí. To je koľkokrát som to umýval? To, že zo 100 krát ťa dvakrát poprosím, lebo sa niekde ponáhľam a už som nestíhal, lebo mám ísť po Kevina, alebo nejaký meeting, mám tam prísť na čas, nemôžem sa vrátiť aj umývať koš. Ale ty to robíš so všetkým, ty si zo mňa robíš úplnú asistentku. Ty ideš, viete čo, jak sme minulý týždeň sme riešili, to je príklad z praxe, ako nasrať chlapa. Teraz vyťahla, nie je tu úplne, to naľavo nie, ale teraz vyťahla také, že ak to máme od tú paletu od 1 po 10, tak teraz má dvojky karty, hej? Počúva, to sú dvojky karty, hej? Ešte som len na jedničke, kamarát. Minulý týždeň sme riešili presne to, že budeš umývať kúpeľňu a Ondrej sa snažil zjednávať, že ja budem radšej vysávať každú sobotu. Hovorím, že dobre, tak kúpeľňu si nechám ja, ty budeš vysávať. Viete, čo mi na to povedal? Že dobre, však stačí, keď mi to tu pozdvíhaš, tie stoličky a tak, že a ja urobím zvyšok. A ja Vieš, čo je zvyšok? Zapnúť elektrický vysávač. Čiže ja by som ti nachystala celý... Musíš ho vyprázdniť, ten prach, áno? Musíš to umyť, musíš vymeniť tie veci, ktoré tam dávajú vodu, lebo to ty nikdy nemeníš, mením to až ja po pol roku. No, keď nejde tá voda z toho vysávača, hej, také tie veci, čo tam treba meniť, tak ona umýva bez toho, alebo viete, čo robí? To nehovor. Chodí pred tým vysávačom a takto tam leje vodu, alebo čím to robíš? Ostrekovačom? Vodu som tam šplechla. No, tak keď nepúšťam má hrniec vodou a takto tam jak keď zrno sliepkam, tak ona takto pred ten vysávač frká vodu, lebo sa jej nechce meniť tie veci. Lebo to je špinavé, ja to nebudem chytať. No, áno, presne, a preto isté ja mením sifóny a vlasy vyberám z vane. To už robím ja? No. Ja už čistím odtoky. Tak dobre, po 6 rokoch to raz vymenila. Tlieskame. Ty, ale toto si prehnal, berem 5 karty. Počúvaj ma, jakéže tlieskame po 6 rokoch. Potom musíš zobrať ten rezák, vybrať tvoje vlasy z toho vysávača. Ja viem, ja to robím, mám občas. Ja presne viem, čo potom musíš ísť do kúpeľne, oprať tú handru v ruke. Nie, handry sú čisté prevesené. Namočiť tú handru, dať ju tam, skontrolovať ten vysávač, upgrade firmwareu, či není nejak zle pod uhlom, všetko skontrolovať v aplikácii, mapa, či je dobre a potom môžeš pustiť ten vysávač. Ona to, keď to nejde, tak nič. Nevysáva. Nebudeme vysávať. A hrozne ma vytáča ten vysávač. No vytáča ma ten vysávač, lebo furt to nejde, furt je tam taký problém. Najnovšie, keď tam dáš tú nádobu, tak musíš takto po ňom trieskať a ja na to nemám už nervy. OK, Ježiško, potrebovali by sme nový a funkčný vysávač. No, taký ten do ruky a budeš tak vysávať doma. A čo? Taký máme. Nie. Koľkokrát si ho použila? Raz, keď som balkón upratovala a sa zasekol a som ti povedala, že ho máš opraviť a odvtedy si to neurobil. Som povedala, že treba vymeniť ten sáčok a musíš ho opraviť, lebo že prestal sáč. Ako môžeš od vysávača, ktorý máme, že si s ním raz vysávala, chcieť vymeniť ten sáčok? Ja mám tu 5 rokov vysávač s tým istým sáčkom. Stále vysáva. No lebo nevysávaš. Sem tam vysávam. Nevysávaš. To každý sáčok všetko vydrží, aj 5 rokov ti vydrží, keď nebudeš vysávať. Tak 5 rokov je tu. Alebo, tak to je veľmi dobrý vysávač. To je veľmi dobrý vysávač. Po 2 rokoch som menil. A vysávam. Áno? Teraz už nie, lebo som si tiež kúpil túto robota. Aj keď nemám často tu ani pozdvíhať, aby si to povysávalo. A čo, má ti prísť podvíhať? No daj nejaké... Áno, prosím ťa. A mohla by si mi to aj kúpeľňu myť. To vieš, a okna. To boli časy, keď som sa snažila ti takto upratovať v kancli. Už. A čo, som stratil nejakú charizmu medzi tým? Už som zistila, že akože už som nie taká blbá. Čo? Už...
Tak tento tvoj kancel je krásny príklad toho, ako tu vyzerá, keď sa neupratuje. Vidíš, keby som každý deň neupratovala a my sme dneska sme mali riešiť náladovosť a zostali sme... Tak riešme náladovosť, tak poď na náladovosť. Nie, ja som pôjde, už sa mi zmenila nálada. A týmto by sme sa s vami radi rozrušili. A tento podcast všetko. Zdraví vás Janka a Ondrej. Chceme vás upozorniť na jednu dôležitú vec, že toto je len zostrihaná časť a plná časť nášho podcastu aj s nejakými vecami, ktoré len tak nemôžeme proste uverejniť verejne, sa nachádza na našom Hero, ktoré nájdete na adrese herohero.co/on versus ona. Link nájdete v popise videa alebo hoci kde inde, niekde na našom Instagrame. A na Hero nájdete napríklad toto. To, že ty zanesieš do servisu auto a ideš na hodinu na kávu, to neznamená, že sa staráš o domácnosť. Môžeš to spraviť aj ty? Ja by som ti to mal pripomínať v tom, jak nechávaš ten bordel furt v aute. To je rodinný bordel. To je Kevin. To je rodinný. To je iné. To je rodinný bordel. Moje fúzy sú není rodinný bordel. Moje fúzy sú len moje fúzy. Ale jej bordel je rodinný bordel. A čo, mám nejaké ponožky, čo zhnili pri tej posteli? Že ich nikto nikdy odtiaľ nedostal? Môžem sa s takýmto niečím vôbec argumentovať, že mám nejaké ponožky, čo mi zhnili? Vždy sa tam do toho koša nejakým spôsobom dostali. A hádaj ako? A preto hovorím tým chlapom, a chcel by som sa k vám naozaj veľmi z duše prihovoriť, vy nemôžete vyhrať tú vojnu. Tak toto nie je. Dobre? To je veľká línia, za ktorú nejdeme. Tak toto nie je. Čo? No to je tvoja hranica. Hranica. Tí, čo to sledujete na Hero, chceli by sme sa vám veľmi poďakovať za podporu a len vám tak povedať, že si to veľmi vážime. A vyjadriť vám vašu úctu a prijať vám pekný deň. Čaute. Ahojte.